Rúžinovské miestne zastupiteľstvo tvorí 25 poslankyň a poslancov. Jedný z nich je už druhé volebné obdobie Zapošeň aj Peter Hercek, ktorý je zároveň aj predseda jedného z dvoch najväčších poslaneckých klubov v ružinovskej komunálnej politike. Toto už je vaše druhé volebné obdobie. Čo vás tak motivovalo znovu vstúpiť do vôd komunálnej politiky? Tak ono je to predovšetkým možno taký vnútorný záväzok, nejaké veci dotiahnuť, podokončovať a ono sa to nezdá, to volebné obdobie 4 roky ubehne veľmi rýchlo a teda je snaha, aby to sídlisko, za ktoré som zvolený a aj ten Ružinov sa niekam posunul, myslím si, že viem tomu prispieť, tak snaha bola dotiahnuť tie veci. Dá sa povedať, že v tomto volebnom období sa už pomaly blížite v športovej terminológii k polčasu. Poďme si teda zhrnúť tieto uplynulé takmer 2 roky, čo sa podarilo a čo vás ešte čaká ono to naozaj beží veľmi rýchlo, pretože mám pocit, že len teraz boli voľby a už pomaly teda na jeseň to budú dva roky, ale myslím si, že pár pekných výsledkov sa nám sa nám podarilo presadiť, ako aj môjim takým osobným, aj nášho klubu, ale teda ja verím, že všetkých poslancov a, takým veľkým cieľom bolo vyhlásiť za národnú kultúrnu pamiatku radnicu v Prievoze, čo sa nám aj podarilo v minulom volebnom období, sme ju odkúpili, podarilo sa vy na to peniaze, už je to aj vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku a práve beží pro projektovanie jej citlivej rekonštrukcie, aby sme ju mohli pre všetkých ružinovčanov využiť ako naozaj v podstate historický, veľmi hodnotný objekt, ktorý bude mať určite miesto aj v učebniciach architektúry z tej prvej polovice 20. storočia, ale určite si myslím, nájdu do neho cestu mnohí ružinovčania, lebo tam plánujeme robiť komunitné podujatia, kultúrne podujatia, sobášnu sálu a, a podobne a toto je možno taký pekný výsledok, že naozaj sa na tom pracuje a teda už sa chystá projekt obnovy a je to národná kultúrna pamiatka. A možno ďalší dôležitý taký výsledok, by som povedal, je taká vzájomná dohoda a všeobecná podpora, že budujeme taký plán rekonštrukcie a obnovy komunikácií ciest a chodníkov, pretože vidíme obrovský investičný dlh, akože v Ružinove nie je sídlisko, kde by ste nenatrafili na množstvo deravých ciest a chodníkov. Vieme o tom, ja sám najčastejšie za poruženové pohybujem na bicykli a mám to naozaj úplne zmapované, už si robím pomaly takú mapku výtlkov ciest, a teraz naozaj sa to stalo takým programom, kde teda sa snažíme zdvojnásobiť ten objem peňazí, ktorý ide na tieto opravy aj v tejto ťažkej finančnej situácii naozaj, aby po nás miesta, po ktorých sa pohybujú ľudia, naše deti alebo naši seniory, alebo aj auta a bicykle, tak boli naozaj na úrovni 21. storočia. A to teda je čo robiť. Dá sa povedať, že je to možno, že teraz pre vás ľahšie alebo ťažšie v politike, keď už nie ste tým politickým nováčikom. No, určite je to ľahšie, lebo človek už vie naozaj, aké sú zákonné limity, čo ten poslanec na čo má dosah, na čo nemá dosah. Mnohí uh, susedia ani netušia, že poslanec vlastne nie je ten, ktorý o všetkom rozhoduje, schvaluje síce rozpočet, legislatívu a nejaké predaje alebo majetku kúpi, ale v zásade to riadi ten úrad a myslím, že sme našli nejaké to fungovanie aj uh, teda s vedením úradu, so, uh, s pánom starostom, že... Dokážeme tie veci hýbať dopredu a teda ako poslanec, ktorý už má za sebou pomaly 6 rok, tak už, tak už vidíme, čo je možné a podľa toho nastavujeme to fungovanie a aj tie projekty, do ktorých sa chceme pustiť a čo my si myslíme, že je dôležité. Kebyže si vyberiete tak jednu tému, ktorá je vášmu srdcu blízka, aká by to bola a napríklad čo vás v nej ešte čaká? No. Asi, asi, poviem dve témy, ak môžem. A jedna sú tie kultúrne pamiatky. Hovoril som o radnici v prievoze. Tam máme také najhistorickejšie centrum Ružinova v zásade, ale mnohí Ružinovčania nevedia, že máme takú najväčšiu koncentráciu pamiatok v Ružinove v zimnom prístave, kde je to úžasné prostredie. Často človek to berie, to je taká priemyselná časť, zanedbané, ale je tam úžasné. Je tam remorker Šturec na tzv. historickom lodnom výťahu, ktorý dodnes funguje a pomocou ktorého sa opravujú lode sú tam ďalšie stavby, sklady, domlodníkov, úžasné miesto, ktoré a, aj v zastupiteľstve sme k tomu prijali uznesenie, kde sa snažíme podporiť a rozhýbať činnosť okolo tohto miesta, aby tam vzniklo Múzeum lodnej dopravy, čo by bolo skvelé. A teda je to jedinečná vec na celom Slovensku, že práve tu máme takéto, takúto históriu lodníctva ešte z konca 19. storočia pod nosom a ani o nej nevieme. Čiže toto je taká moja srdcovka, taká, povedal by som smerom k tej kultúre, ale taká praktická je naozaj a, a, doprava, keďže že profesionálne sa teraz venujem parkovaniu na magistráte, tak zavádzanie parkovacej politiky, ktoré je veľmi ťažká téma, náročná téma, ale tam, kde je zavedená, keď sa opýtame našich voličov, napríklad na Nivách, alebo posledne na Štrkovci, kde bola spustená zóna, tak som maximálne spokojný, lebo je veľký rozdiel, ako večer zaparkovali vtedy, ako zaparkujú dneska. A to parkovanie je veľký problém. Takže. Taká moja srdcovka je naozaj aj upratať to parkovanie, verejný priestor, chodníky a kde treba rozširovať kapacity možno by som si dovolil ešte doplniť taký drobný úspech, je, že rozbiehal som taký program vytvorenia mikroparkovacích miest a uchytilo sa to aj v rámci zavádzania toho parkovania, kde vieme podľa, podľa noriem doplniť parkovacie miesta, ich doplňam, kde nájdeme spevnené plochy, ktoré je možno konvertovať na parkovanie bez toho, aby sme zaberali zeleň alebo nejakým spôsobom museli ísť do výrubov stromov, tak to je ideálne riešenie. A vidíme taký príklad napríklad aj tu na Pošni? Je tu viacero takých miest, ale jedno, ktoré považujeme za kľúčové a ktoré som navrhol, je práve konvertovať priestor, ktorý tu vidno. On je to vlastne spevnená betonová plocha po zhorenej telocvični. Kedy si tu bola telocvičňa, ale už pred, myslím, viac ako 15 rokmi vyhorela. Dneska už ako si spontánne tam autá sa cez chodníky pretláčajú a snažia sa parkovať tam, ale teda nie je to úplne legálne. Snažíme sa to upraviť, aby to parkovanie bolo úplne legálne a aj pohodlné. A teraz poďme tak trošku bokom od komunálu. Aký je Peter Hercek v súkromí? Čo vás tak charakterizuje? Fú, tak asi by som povedal, že neustála aktivita, hej, lebo oh, okrem teda práce v komunále, čo je v podstate práca nad rámec pracovnej doby, to mnohí ľudia nevedia, si myslia poslanec, tak ten dostáva peniaze a teda oh, je to veľký pán, my to robíme v zásade vo voľnom čase, oh, popri práci, hej, ako mesačne smiešných 250 eur, teda nie je to smiešných, samozrejme pre niekoho je to veľa, ale na tom sa určite nezbohatne, je to vyvážené množstvom pra neviditeľnej práce, častokrát večer prechádza prechádzam cez sídliska, zapisujem a posielam lampy, ktoré treba opraviť urgentne. Sledujem, kde čo nejaký výtok nahlasujem. Čiže to sú také drobné, drobné práce, stretnem sa s občanmi, aký majú problém, treba riešiť, treba niekam zavolať, posunúť to. čiže, čiže snažím sa byť aktívny, ale aktívny som aj tak trošičku mimo ružinova, by som povedal, lebo, lebo už 30 rokov pracujem alebo som súčasťou projektu záchrany kláštora Katarínka v malých Karpatoch pri Trnave, kde s mladými dobrovoľníkmi konzervujeme tento kláštor a máme tam krásne výsledky a je to skvelý relax, hej, odísť z mesta hlavne v lete, keď je to tu vyprahnuté a, a horúce, a odísť do lesa a na týždeň týždňa byť úplne mimo, síce manuálne pracovať, murovať, archeologický výskum pod stanom, ale je to ideálny relax pre človeka. A vznikla vám tam už vlastne aj taká komunita a práve komunita ako celok sa dostáva do popredia v posledných rokoch aj v Ružinove. Možno, že kde sa tu zapájate do takých komunitných aktivít? No, a, je veľmi dôležité, aby vznikali takéto susedské komunity. A, tu na, ja budem taký konkrétnejší, že tu na Pošni je to také špecifické. Najviac tie komunity vznikajú na detských ihriskách, ktoré tu máme, v podstate také, také tri väčšie. Jedno je úplne zmodernizované, druhé sa ešte upravovalo a na Bachovej a, a dolaďovalo. Tretie má trošku problém s vlastníckymi vzťahmi, ale tam vznikajú komunity uh, rodičov a, a detí, čiže to je pekné, uh, pekné fungovanie. Uh, Sem tam je to, v tých domoch a, tie susedské vzťahy, niekedy je to ťažké, a, ale niekedy až tak nie. Ale tu vidíme ešte taký priestor na pošni, aby sa to, aby sa to posunulo, lebo takých aktivít vo verejnom priestore, že si spravíme ne nejaké podujatie alebo tak, toho veľa nie je. Akože naposledy uh, bolo tu nedaleko na detskom ihrisku uh, taká gulášová párty, taká pozvánka uh, išla na obyvateľov, ale, ale mohlo by byť toho aj viac. Čo ma teší napríklad, že vznikla uh, taká komunitná záhrada v, uh, na školskom dvore Gymnázia Ivana Horváta, tam hneď vedľa mám záhradku, to je záhradkárska oblasť, to je ďalšia moja srdcovka, kde relaxujem, ak som v Bratislave, takže, takže, aj tam je nejaká tá komunita tých záhradkárov, sú tu komunity dôchodcov, jednota dôchodcov a, a, podobne. A myslím si, že toto je taká budúcnosť, aby ľudia mali k sebe bližšie, lebo dneska sú častokrát izolovaní, zatvorení za televízny obrazovkami, za počítačmi, mladí zasa za mobilmi a je dôležité vytvárať ten priestor. Napríklad aj modernizáciou detských ihrísk a pri nich aj športový. Nie každému to vyhovuje, búcha lopta a podobne, ale napríklad športoviska pri detskom ihrisku na Bachovej myslím si, že sú fajn a že sú využívané a je to zase priestor pre tých mladých.